Dobrý večer ešte raz. Už bývalý tréner slovenskej futbalovej reprezentácie Ján Kozák dnes objasnil verejnosti dôvody svojej rezignácie. No a teraz vám ponúkame zostrih mimoriadne zaujímavej tlačovej konferencie. Viete, hovoríte, že som starý. A ja som celú noc nespal. Po zápase. Pozrel som si dvakrát zápas. A zrazu hovorím, idem sa pozrieť, čo to je, či tí moji chlapci, všetko v poriadku a tak ďalej. No a zistím, jak prichádzajú. Strašne ma to bolelo. To, aký ma niekto opľul, facka, alebo... Hovorím, je toto možné? Nakoniec áno. Ale hovorím... Ešte s pánom prezidentom sme boli, on riešil tam veci ohľadom ďalšej kvalifikácie, myslím, s kapitánom mužstva, s Marekom Hapšikom. Sme sa stretli a keďže tam veľa hráčov bolo, jeho deti už, ktoré vyrastajú za jeho éry prezidentovania od tých 15-16 rokov, nechcel som ho raniť. Ale chcel som ešte od chlapcov počuť, aby sa priznali. Ale nedalo mi, ešte som, tréning bol o 10, my sme ešte o 9 rozprávali, tak som ho nechcel som ho znervozňovať. Stretol som sa pred tréningom s Marekom Hamšikom a s Maťom Škrtelom a hovorím, problém je kapitán, zástupca. A na nich som jasne videl, že neboli, hej, aj som vedel, že neboli. Ich reakcia bola tiež prekvapujúca, boli prekvapení z toho. No ale hovorím, vyskúšam, či sú chlapi, či sa priznajú. Tak vošiel som do kabiny a som zhodnotil zápas a krátko som potom povedal, že stal sa problém. 7 hráči boli vonku a som išiel z ľavej strany, keď si dobre pamätám, jak sedia Dubravka, Weiss, Lobotka, Škriniar, Dember, Šula, Šatka. Išiel som postupne, pozrel do očí. Hneď sa priznal. Prvý Dubravka. Viete, nie ja. Tá slovenská reprezentácia dáva s tým hráčom strašne veľa. Ale to sú aj vedomí si tí manažéri rôzni, ktorých rešpektujem, pretože sú súčasťou futbalu. Že dostať sa do reprezentácie, cena hráča stúpa vysoko, potom ďalej a tak ďalej. Nechcem to rozhodnúť, lebo mne to je... mám názor svoj na to. Ale rešpektujem. To znamená... Klopem po tomto? Prestanem. Čiže Dubravka. Pýtam sa ho, čo ťa k tomu viedlo? Jeho odpoveď, že má ťažké obdobie v Newcastle, aj tá prehra s Českom, že išiel si sa odreagovať. Viete, jak som prišiel na Dubravku? Vnuk bol na hosťovaní v Liberci. Keď som bol za ním, a on mi hovorí, dedo, je tu veľmi dobrý chlapec. Volá sa Dubravka, aj dobrý brankár. Nežem, tak som to... Začal som si ho všímať, prestúpil do Sparty. Povolal som ho do reprezentácie. Oťukali sme si ho troška. A prišiel zápas, keď bolo potrebné sa rozhodnúť medzi Kozačikom, ktorý 4,5 roka podával vynikajúce výkony a služby pre reprezentáciu, ale bol po zranení a Dubravkom. Zvyknem rozprávať s Mirom Semanom ako trénerom brankárov, kto jak vyzerá, pretože predsa má iný pohľad, oči na to a pýtam sa ho, hovorím, Miro, no čo ako brankári vyzerajú? Pomohol mi pri rozhodovaní, lebo mi povedal, že obidvaja sú pripravení. Ja som sa rozhodol
Strátil som svojím spôsobom človeka, ktorý mohol sa cítiť urazený a ja si ho vysoko vážim, Kozáčika, lebo urobil strašne veľa. Dal som príležitosť Dubravkovi. Odchytal fantastický zápas v Anglicku, fantastický zápas v Škótsku. A na základe toho sa dostal do... Na základe toho sa dostal tých dvoch zápasov do Anglicka a chytá anglickú ligu. Vďaka reprezentácii. Nie mne, lebo ja som človek, ktorý svojím spôsobom, je to moja robota. Hľadať, sledovať, povolať a tak ďalej. Hej. Čiže vďaka reprezentácii sa dostal do Anglicka, kde Benitez sa vyjadril, že prišiel reprezentant Slovenska. Neprišiel hrať z party Liberca alebo čo, ale reprezentant Slovenska. A takýto chlapec, čo mu reprezentácia dala, čo ja som mu dal ako človek, urobiť to. Poďme ďalej. Vlado Vajs mi iba povedal, že nevie prečo. Tak hovorím, nevieš. Ja mám vedieť. Lobotka začal s tým, že vo Vigu, v Celte Vigo hraje, pozor, 50 miliónový hráč. Vo Vigu, že mal nahustený program, hral sobota. Neuveriteľne nahustený program. Že si nemal čas odreagovať. Ja hovorím, to znamená, že vo Vigu si to nedovolíš. Nemáš čas. A tu, keď sa hraje zápas sobota, utorok, tu je čas na odreagovanie v reprezentácii slovenskej. Čudný pohľad na veci. A keď som ešte počul v slovenskej televízii alebo niektorej inej, prepáčte, neviem, ako reagoval na otázku odchodu môjho, tréneri prichádzajú a odchádzajú, ja som profesionál. Prístupom 100%. Máme ho všetci radi. Všetci. Ja najradšej. Pretože hráč v budúcnosti z veľký potenciál, pretože na svoj vek, jak je vyzretý, číta hru a tak ďalej. Preto je v reprezentácii. V pravý čas. Toho chlapca od prvého nominovania na zraz dostal hneď dostal miesto v základnej zostave. To si predstavte ostatných, koľko musia čakať, trpezlivo a tak ďalej. To svedčí o jeho kvalita, ale aj mojom prístupe a vyhodnotení situácie. Môže takýto chlapec takto rozmýšľať? Nie je ovplyvňovaný niekým? Škriňar, to isté. Som veľmi sklamaný, pretože s ním vzťah bol a je, aj ako so všetkými ostatnými, nadštandardný. Teším sa z jeho výkonov v Interi Milano. Skutočne prajem tým chlapcom aj jednému, aj druhému to najlepšie a budem im stále fandiť. Ale keď som ich svojím spôsobom chcel na tlačovke po zápase vyhecovať, aby som mal vedel ich reakcie na čiastočnú kritiku, to je čiastočná kritika, a ja mám právo ako trenér kritizovať. Nie je to jednoduché tie hviezdy, ktorí zarábajú veľké peniaze, kritizovať. Pozor, chlapi, to nie je jednoduché. Na jemnúčku kritiku, ja som ich chcel vyhecovať, Dubravku, Škriňara, Lobotku, Dudu, Maka, Vajsa. Šesť hráči. Vekom, kvalitou, neuveriteľná kostra.
aby prevzali viac zodpovednosť za hru mužstva. Aby viac zodpovednosti už zobrali na svoje plecia, nespoliali sa na škrtela. Pán kapitán, prepač, keď ma počúvaš, pretože jeho som dvakrát už prehovoril, ale prišiel do reprezentácie. Lebo je to človek, je to chlap, ktorý v každom zápase ide na doraz. Keď ste ho videli, jeho súboje s Krmenčíkom proti Česku a súboje Škriňára, a potom ešte dať do polohy jeho skritizovať a 80-miliónového hráča nechať na pokoji, to tiež nie je férové. Nakoniec zaujímavé Šatka. Jeden hráč, ktorý futbalovo vyrástol, mal som radosť, vyzerá dobre na ihrisku, futbalovo zreje. Na otázku, a teba čo napadlo? Išiel som s kamarátmi. To znamená, keď kamaráti skočia do vody, aj on skočí. S takými ľuďmi musím ja robiť. A vy ma kritizujete. Ale právom, vy ste novinári, ma kritizujete, ja musím robiť. Takže, aby ste vedeli, tí siedmi hráči, ktorí prišli, ponocovali. A teraz vžite sa do mojej situácie. Mal som tri možnosti. Riešiť situáciu. Dlho som rozmýšľal, viac som ich nemal. Alebo som nenašiel. Mal som od tej desiatej, druhé stretnutie, pán prezident, neviem, veľa rozprávam, ale nechajte ešte troška. Už potom nebudem. O pol tretej. Čiže mal som ten čas rozmýšľať nad sebou, ako riešiť situáciu, lebo hráčom som povedal, že záver urobím večer, lebo mali sme večerov, mali voľno po obede. Takže tri možnosti a ako riešiť situáciu. Mohol som jednoznačne urobiť to, že som ich nevidel. Skriem sa, čúšať budem, niečo vyjde vonku, nevyjde. Keď vyjde, da potom poviem, to ja som nevedel. Nie je to môj štýl. Druhá možnosť bola vyhodiť všetky. Môžem to urobiť. Mohol som to urobiť. Sedem. Je to troška... A hlavne tam boli štyria hráči, ktorí majú vysokú kvalitu a ktorých slovenský futbal potrebuje. Povedzme si úprimne, ja si neviem predstaviť budúcnosť bez Dubravku, Škriňara, Lobotku, Vlada Vajsa. Hoci máme všelijaký názor na ňo, ale ako hráč to je rozdielový hráč pre slovenskú reprezentáciu. A môžete mi oponovať, ale ja to tak cítim. Štyria. Veľa to je, nie? Nemáme taký široký záber, že máme 40-50 hráčov, že si môžem vybrať ako v iných krajinách, poďme tých vyspelých. Takže som sa rozhodol preto, že ukončím moje pôsobenie pri reprezentácii. Zavolal som pána prezidenta, nepovedal som mu dôvody, pretože by som ho ránil. On si to tiež nezaslúžil, pretože sú to jeho deti, druhýkrát opakujem. Tí chlapci, zase musím férovo povedať, všetci siedmi prišli za mnou. Ťažko mi bolo, veľmi ťažko nachádzať slova. Prišli, snažili sa ospravedlniť, ale na to majú myslieť predtým, jak niečo urobia. Čiže tam nebol priestor. Ja teraz som mal s nimi ísť do Švédska, s nimi byť, usmievať sa, rozprávať, motivovať. Ja si to takú vec neviem predstaviť. V prípade, že hráči budú nominovaní v budúcnosti, tak celú kvalifikáciu odohrajú bez nároku na odmenu za jednotlivé zápasy a finančné prostriedky, ktoré by mali dostať, tak budú presunuté na nadáciu Slovenského futbalového zväzu a nadáciu slovenských internacionálov. Veľmi rád som pracoval s mladými hráčmi do reprezentácie a veľmi som ich chránil. Pretože keď som nastúpil do
reprezentácie. Tí mladí hráči, čo si všetko vytrpeli v tréningovom procese, jak tí starí hráči im ukazovali hierarchiu, tým som hráčom otvoril koridor. Lebo som im prišiel za staršími a som povedal, sú to veľmi talentovaní hráči, dobrí chlapci, vedia hrať, sú to vaši spoluhráči a verte, tí starí hráči kvalitu príjmu bez problémov. To sa môžete hráčov opýtať, ako ich všetci hneď prijali a všetko fungovalo. Čiže mal som im troška asi dať pocítiť, že to miesto si treba, ľahko im prišlo to miesto. Ľahko, veľmi ľahko. Na prvom zraze už hrali. Čiže hráč si potrebuje ten dres vybojovať, aby si ho potom viac vážil. Čiže tam som, a tých chlapcov viac a viac prichádzalo mladých, však zoberte si, tu je veľká obmena už, kadra, a čím viac ich prišlo a tak ďalej, nakoniec si dovolili to, že starí na izbe a mladí, toto je silné kafe. Kto príde, nový tréner? Musím vám povedať, a nedá mi to, aby som to nevyužil. Zatiaľ vy v novinách ste tam navrhli nejaké mená. Nie je to tiež férové, že dáte troch ľudí, ako keby sme nemali viac trenérov na Slovensku. A dokonca len jedného Slováka. Ľudia, to už nemáme iných trenérov my. Nech verejnosť má širší záber. Nech povie svoj názor. Čí záujem je to, aby určitý človek bol trenérom reprezentácie, sa pýtam. A poďme teraz k môjmu kolegovi Pištovi Tarkovičovi. Ani ťuk nikde. Po pánu Venglošovi je druhý tréner, ktorý bol najviac, o dva dní viac ako ja, pri reprezentácii. Bol by tvorbe toho mužstva. A pri všetkých problémoch a krásnych veciach pozná dokonale, ako sa reprezentácia robí. Robil so mnou 5 rokov. A toho človeka nespomínete. V iných krajinách sú aj také, je bežný jav, že hlavný trenér odchádza, aby to bolo plynule, aby to bolo také, jak má byť, aby neboli tie zásahy do kolektívu. Lebo príde nový človek, kým sa zorientuje, aby nebolo neskoro. Lebo to je veľmi ťažká práca. Veľmi ťažká práca, pani. A preto mňa to veľmi mrzí a považujem za potrebné to povedať, hej, že ale tak neviem, či pán prezident je zvyknutý na tlaky, ale za ten čas určite, hej. Pretože tlačiť aj na výkonný výbor, na neho a na ďalších ľudí, že iba to meno je. A či zaujeme to? Už som niečo naznačil. Aby bol ten človek tam. Určitej skupiny ľudí, ktorý už mládež má úplne pod palcom a treba ešte to urobiť. Aby mali aj trenéra Ačka. Ja sa obávam, lebo chodím po Slovensku a mám také veci, počúvam, že treba premalovať slovenský futbalový zväz na žlto-zelenú farbu. Ja mám otázku na trénera Kozáka. Niečo ste naznačili, že zväz by mohol byť žlto-zelený. Práve tá situácia a máte vplyv, alebo pocit, že ten vplyv Žiliny aj funkcionársky robí zle, čo sa týka v rámci zväzu? Viete, stále som bol otvorený, aj teraz budem. Budem mať nepriateľov a tak ďalej. A možno, že musím dávať aj pozor na seba.
Ja som to panu prezidentovi tak, ono, ja sa do toho absolútne v živote som sa nemiešal. Ja som tréner a nikdy ma nezaujímali, kto trénuje 15, 16, 17, 18, 21, či 19 tam ešte je. Aj 19. Nikdy ma to nezaujímalo, pretože nastavili sme to tak, že každý nech sa stará o svoje veci. Gula si vybral všetkých trénerov od 19 do 15 rokov. Aké to je? Nie je to zeleno-žlté? Už dokonca trenéri, s niektorými som rozprával, už musia mať rovnako trénovať, jak brzdíme v rozvoji trenérov. Každý trenér má svoju predstavu a tak ďalej. Také hlúposti, to už som dávno, dávno ono. Tak si predstavte, ja by som prišiel trénovať a niekto mi povie, kotule 10, 20 ono, chore. Takže je zeleno, žltý. No ešte potrebujú túto. Aby už bolo celkom, potom už prídem malovať. Mám dostatok času. Ja nemám proti Gulovi, Aďovi absolútne, absolútne nič. To je vec ľudí, ktorí absolútne. Je pracovitý človek, áno, všetko. Je šikovnejší ako ja. Vie pružnejšie reagovať, vie lepšie pracovať s médiami. Má väčšiu podporu. Len stále je potom dôležitý výsledok. A na výsledok máme rôzny pohľad. Keď 21 skončí tretia v skupine, najlepšia generácia, najviac medzinárodných, medzištátnych zápasov títo chlapci odohrali, boli na majstrovstva Európy 17-roční, na majstrovstva sveta 19-roční. Pozerám týchto chlapcov od 15 rokov. Mám do detailových zmapovaných ich raz, vývoj a tak ďalej. Aj vďaka tomu, že mal som tam vnuka. Skončí na treťom mieste a dočítam sa, nepostúpili, ale nesklamali. My skončíme druhý v silnej onej, veľké sklamanie. Sme získali si to najvzácnejšie divákov na svoju stranu. Chodia na zápasy. A ja budem tak smutný, keby sme ich stratili. Čiže spoločnými silami by sme mali ten futbal posúvať ďalej a keď sa nám to podarí a keď budú mať reprezentácia výsledky a keď ma niekto predbehne v určitých štatistikách, tak potom budeme chodiť aj na majstrovstvá Európy a ja budem najšťastnejší človek na svete.